Chcem, môžem, dám to, tak znie heslo športového podujatia Tvrďák, ktoré sa zajtra bude konať v košických Kabečanoch a na toto podujatie nás prišiel pozvať jeho organizátor, pán Richard Voda. Ďakujem pekne za pozvanie do štúdia. Tak poďme trošku predstaviť našim divákom toho Tvrďáka trošku viac. Ja už som to v úvode naznačila, myslím si, že aj samo o sebe je to slovo, ktoré človeku evokuje, že toto asi nebude pre nejaké slabé povahy a pre nejakých šachistov. Samozrejme, slovo hovorí o tom, o čom ten pretek je. Ten pretek vytvára nejaké diskomfortné situácie na trati, ktorá je 5 až 13 kilometrov. A konkrétne v Kavečanoch tu bude 5,5 kilometra. No a cieľom toho preteku je vytvoriť určité diskomfortné situácie, kde človek musí trošku konfrontovať, alebo je konfrontovaný s nejakým svojim strachom, je konfrontovaný s nejakým diskomfortom. No a ten je jednak fyzický, pretože ja neviem, musí ísť do kopca, je tam nosenie ťažkých predmetov, ale je to častokrát aj mentálny diskomfort, kedy tá hlava dokáže toho človeka diskvalifikovať ešte pred samotným pretekom a vytvoriť mu rôzne scenáre, rôzne strachy a tak ďalej, ktoré sa vo finále nakoniec väčšinou nikdy nerealizujú. Ne? Takže cieľom toho preteku je podporiť v ľuďoch to, aby sa nebali a pustili sa do prekonávania prekážok a vo finále zistia, že tie prekážky vedia prekonať a vo veľa smeroch ich to posilní potom a dodá im to seba dôveru, aby mohli ísť ďalej. Takže toto je taký ten, povedzme, duchovný odkaz toho preteku. My to organizujeme už a myslím, že 4 roky. Tretí ročník je v Košiciach a teda zajtra 6.5. začína o 10.00 malým tvrďakom a potom o 11.00 veľký tvrďak. My si o tom neskôr povieme trošku viac, ale momentálne aj vidíme zaujímavé ilustračné zábery, takže práve takéto prekážky ste mali trebárs na mysli, hej? Áno, sú to toto konkrétne z Bratislavy, aj tieto prekážky, kde sa snažíme vytvoriť rôzne typy, povedzme, disciplín, ktoré vyskúšajú, a neviem, tu to konkrétne idú do kopca, takže to dostávajú lítka zaberať. A sú tam veľmi pekné pretekárky. Chcela som sa opýtať, že keď absolvujem Tvrďáka, či tiež budem mať taký zádok potom. Ale áno, to je práve taká motivácia. No a rôzne typy prekážok testujú proste rôzne ľudské vlastnosti a samozrejme aj svaly a tak ďalej. A snažíme sa, aby to bolo zaujímavé, aby ten pretek bol zaujímavý, aby tí ľudia si ho trošku aj užili. Je tam skupina ľudí, ktorí to berú veľmi športovo, a pretože sme kvalifikačný pretek na majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, takže je tam určitá skupina ľudí, ktorí to berú naozaj športovo a záleží im na dosiahnutí času. A potom je tam veľká skupina ľudí, ktorá tam chodí preto, lebo idú tam ako skupina a chcú si to užiť ako nejaký pretek, ako spoločnú team buildingový zážitok. Hej. Počas toho preteku, asi tak o 12.30, začínajú tvrdé hry. My chceme, aby tam bola nejaká zábava aj pre tých ľudí, ktorí tam prídu. A takže sú tam rôzne disciplíny, kde ľudia súťažia v zhyboch alebo v ťahanie auta. Konkrétne vaše auto sa bude ťahať zajtra. Moje asi osobne nemám. Môže sa aj vaše, keď tam dáme pekné nálepky. Takže je tam aj taký sprievodný program, ktorý divákom proste umožní nejakú ďalšiu zábavu počas toho preteku. Takže naše televízne auto tam bude. Bude tam vaše televízne auto, budú ľudia držať vaše noviny, kto udrží dlhšie noviny v rukách vystretých a bude sa tam zhybovať. Takže to je len niekoľko príkladov tých. A môžete vymyslieť aj niečo, že kto dlhšie vydrží moderátorku, ja neviem, nosiť na rukách? Môžete, keď budete. Ja myslím, že tam dobrovoľníkov bude hodne. Ešte aby som čo to pribrala, aby to bolo teda také trošku zaujímavé. Ako na tých fotkách vidíte, akože väčšinou sú to akože atléti, áno, alebo že sú to ľudia, ktorí sa venujú, ale není to celkom tam, je tam aj skupina ľudí, ktorí sú povedzme rekreační športovci. Hej. Ale tak zase podľa mňa človek, ktorý nie je nejako úplne fyzicky zdatný, ktorý povedzme vôbec nešportuje, tak asi by sa mal prísť na to len pozrieť, nie? Hej, ako divák, určite áno. Motivovať. Je dobre, keď niekto má nejaký základ a občas ide zabehať a má nejakú kondíciu. A potom sa rozhodnú, že si ten tvrďak vyskúša. My vidíme týmy, že vznikajú pred tými pretekmi týmy, ktoré sa spoločne pripravujú, tých slabších zoberú, ten tým ich potiahne potom a potom spoločne si to idú ako zabehnúť. Takže dá sa súťažiť individuálne aj tímovo? Áno, je tam individuálna súťaž a potom súťaž tímov, kde treba mať minimálne troch ľudí. Môžu byť tie týmy zmiešané, muži, ženy a do výsledného času toho týmu sa počíta čas prvých troch najrychlejších. A je tam aj
možnosť absolvovať ten pretek bez merania času, proste si to chcem vyskúšať, chcem sa s tým nejako zoboznámiť a pozrieť sa a okoštovať ten pretek. Jasné. Tunak, vidíte, zrovna sa ťahalo minulý rok vaše auto. Tak teda, to je železná tigrica, myslím. Túto slečnu asi nehodno nahnevať, nie? Keď má to takú silu, že utiahne auto. Dokedy je možné sa zaregistrovať? Viete čo, registrácia nám už skončila, tá online registrácia. Uh-huh. My musíme pripraviť registračné hárky, takže už len zajtra potom na mieste preteku v Kavečanoch sa ešte dá Takže kedy tam treba byť na tom mieste, aby sa človek stihol? Začína tá registrácia, sa otvára o 9:30. Uh-huh. Takže u nás sa štartuje vo vlnách. Malý tvrďak začína o 10:00 a veľký tvrďak začína o 11:00. To znamená, že v priebehu tej 9:30, 12:00 treba prísť a kúpiť si lístok ešte ten, kto by sa chcel rozhodnúť na poslednú chvíľu. No a chcel som ešte povedať, že k tým ľuďom, čo tam chodia, že to sú športovci a z nich je väčšinou dobrá atmosféra. Tam má tento podujatie má takú príjemnú atmosféru. Tak. Určite áno, a pokiaľ viem, tak po tie minulé roky malo aj taký charitatívny rozmer. Do štartu nás, tuším, dalo venovať nejakým neziskovým organizáciám. Neviem, či ste to teda preniesli do tohto aktuálneho ročníka. Áno, minulý rok bola možnosť, že každý, kto sa zaregistroval, mohol čas svojich, ale respektíve povedať, že kam chce dať čas peňazí. Bol tam zoznam charitatívnych organizácií. My spolupracujeme s Dobrou krajinou alebo nadáciou Pontis. A tento rok je to tak, že oni predávajú lístky, ktoré výťažok z toho predaja ide potom na nejakú charitatívnu činnosť. A podporujeme rôzne, tam boli útulky, pomoc bezdomovcom a tak ďalej. Tak máme aj takýto charitatívny rozmer. Takže chcem týmto aj poďakovať Dobrej krajine za to, že nám pomáhajú a že môžeme s nimi spolupracovať. Mm-hmm. Čakajú počas tohto podujatia na návštevníkov, na divákov, ktorí teda možno si neprídu zasúťažiť, ale chcú stráviť možno len taký nejaký príjemný deň a možno nabrať nejakú inšpiráciu a motiváciu do tých budúcich rokov, aj nejaký sprievodný program? Áno, ten sprievodný program, ako som spomínal, bude asi o 12:30 začne. Bude tam súťaž z hiboch, bude sa ťahať auto a bude tam, kto udrží dlhšie noviny, tie vaše zväzky, myslím, že každý má 5 kg a plus tam budú ešte možno nejaké ďalšie 2-3 súťaže. A diváci budú môcť ísť popri trati a je to dispozične vymyslené tak, aby mali do 500 metrov asi uvidia nejakých 7-8 prekážok. Hej. Takže uvidia v priamom prenose na vlastné oči slušnú atletickú úroveň. Mm-hmm. V akých mestách sa ešte bude konať tvrďak? Košice štartujeme. My máme vlastne, robíme východ, stred a západ. Začíname v Košiciach, potom 10.6. je Banskej Bystrici a 2.7. je Bratislave. Mm-hmm. V podstate zasahujem, ako som spomínal, východ, stred a západ. Výborne, tak to znie dobre. Držíme palce, aby všetko dopadlo podľa vašich predstav, aby aj to počasie vyšlo, aj keď možno keď zaprší, tak to bude opäť o jednu prekážku viac. Určite. Hlavne keď sa teda budú účastníci brodiť blatom. V každom prípade držím palce a ďakujem za návštevu. Dobre, ďakujem pekne, dúfam, že sa tam uvidíme budúci rok.